Tak prepáčte, začínam točiť na mobile, hej, nie na GoPročke. A toto som mal už plné úložisko, tak som musel vymazať asi 100 hry, lebo ja o mobile mám, hej, prosím vás, 300 hry. Nie, 200. Nie, dobre, nebudem klamať. 150, hej. Tak som si vymazal tých 50 alebo 20 hry. A akurát, jak som si vymazal tie hry, tak sa mi nedali na PS-ku. Chápete tomu? Mám ping. Počkať. 46, 32 mi skače, aj na 0 mi skače, ale hlavne, že mi to buguje. Chápete? Bo ja to nechápem. Dobre, dneska musíme si dať, napíšete do komentárov, čo mám ako sa to... Na ďalšie video, čo natočíme, dám do shortu a vyhlasujete. Bude to šanca Fortnite a také hry a také, viete. Abo náš film, ale ktorý až vyjde o mesiac, hej. Teste sa o mesiac. Počúvajte, jak ja, profík, nepôjdem tadiaľ, ale pôjdem tadiaľ. Našli sme s kamošami taký buk. Je to dobré. Viete, že si vyskačete. Bum, bum. Teraz si poviete, že teraz sú na videu naďalej. Nie. Som 156 metrov a teraz, jak som nenatáčal, som si skúšal mapu a som bol až 600 metrov. Čiaj, to čo bolo? Videli ste to? Ale prvý, to keď nepochopíte, že čo je to za mapa, tak to ani vám nebudí, ale keď potom rýchlo pochopíte, že čo to je, tak vtedy som sa nemohol z toho tu dostať. My s kamarádom včera hrali mapu, to tu, že či to čo bolo? Videli ste? Ja som nespadol. Nevadí. Vidíte, teraz ma to buglo a plávem v vode. Chápete? Je to taký bug. Pardon, že kašlem, ale som nachladený. A toto už je... Dobre. Keď tak mi napíšete do komentárov, že aké je vaše meno na Fortnite a môžeme si spolu dať zahrať si. Ukážem vám, čo vyberám za mapu. Za 3, 2, 1, teraz.